Jedným z najväčších problémov našej spoločnosti sú drogy. Zamyslíme sa len krátko nad tým, čo všetko spôsobili a spôsobujú, koľko vrážd, lúpeží, znásilnení vykonali ľudia pod vplyvom drog. Koľko rozbitých rodín, manželstiev a iných tragédií by nikdy nemuselo byť, keby nejestvovali drogy. Ale hlavne tí, čo ich šíria alebo užívajú. Dnešná doba je však čoraz ľahostajnejšia k tomuto fenoménu. Zvlášť v krajinách, ktoré si hovoria liberálne a v ktorých nad tradičnými hodnotami prevládol konzum, sa nebezpečne rozširuje trend legalizácie tzv. Ľahkých drog, ktoré sa od iných líšia len tým, že človeka zabíjajú rafinovanejšie a pomalšie. Marihuana, extáza v rukách rôznych pseudoumelcov, ktorí sa predháňajú v oslavných ódach na to, čo ničí v konečnom dôsledku ich rodiny a celú spoločnosť. Boj proti drogám je aj našim bojom. Slovenská pospolitosť bude vždy stáť na stráži národa, jeho fyzického i duševného zdravia, mravnosti a tradičných hodnôt. Nepripustíme, aby nám sionistické kruhy ohlupovali mládež, aby ňou manipulovali a ovládali ju. Veď sú to práve oni, komu najviac záleží na tom, aby z nás vytvorili hlúpu masu, neschopnú odporu a plnú ľahostajnosti. Preto sa nedivme, že aj na Slovensku je možné propagovať drogy, ako je marihuana, celkom bežne, kým za odlišné politické názory, hoci aj na súkromných oslavách, sú ľudia zatváraní. Nedivme sa, že veľakrát ľudia z polície kryjú a spolupracujú s drogovou mafiou, že existujú a stále fungujú podniky, kde je väčšina ľudí pod vplyvom drog, ale polícia sem zavíta len zriedka. Chcieť zdravý a silný národ je našou povinnosťou. Koľký z vás sú však práve preto vystavení prenasledovaniu a haneniu? Koľký z vás sa musia báť prejaviť svoj politický názor na verejnosti? Zatiaľ, čo stúpencom legalizácie drog sa nič nestane, zatiaľ, čo dealeri bezpečne chodia po našich uliciach a dopúšťajú sa zločinov, naša pseudohumanistická tzv. Demokracia však nechráni slušných ľudí a obete zločinov, ale ich páchateľov, ktorí dostávajú nízke tresty a po pár rokoch pokračujú vo svojej skazonosnej činnosti. Život zločinca je u nás chránený viac ako život nenarodeného dieťaťa, ako život mňa či vás. No nezabúdajme na to, že existujú aj iné drogy. Drogy, ktorým tak síce nehovoríme, ale ich následky sú veľmi podobné. Hovorím o alkohole, ktorý do nášho národa rozsievali tie isté osoby, ktoré dnes rečia o integrácii, humanizme a demokracii, ale v skutočnosti chcú len jedno, peniaze, moc a vládu nad celým svetom. Táto droga zničila mnohých dovtedy veľkých bojovníkov a z iných urobila len poslušné bábky, zostávajúce pri rečiach, ale vzdialené od skutočných činov. Triezva mysel a schopnosť ovládať sa je cnosť, ktorá musí byť vlastná každému slovenskému nacionalistovi bez výnimky.
Len vtedy môže byť náš boj úspešný. Aj preto sa najväčší synovia nielen nášho národa, ale aj iných európskych národov mali vždy na pozore pred alkoholom. Prečo si ničiť zdravie? Prečo vyhazovať peniaze za krátku ilúziu šťastia? Naše sily, naše peniaze sú potrebné pre boj, ktorý vedieme. Pre boj za Slovensko a Slovákov. Pre boj za Európu, za Európanov. Za budúcnosť nás a našich detí. Nedajme sa zničiť starou zbraňou našich nepriateľov. Vyriešme drogový problém a vyriešime aj bezpečnosť v našich uliciach, rodinné krízy a sociálnu neistotu. Zničme drogy a zničíme diabla, rozsievajúceho smrť a neporiadok do nášho hrdého národa. Drogy k nám nepatria. My sa nedáme zotročiť a nenecháme nimi zotročiť ani naše deti a budúce pokolenia. Nedajme sa oklamať a zalepiť si oči. Že pre niekoho peknou pozlátkou sa skrýva smrť, smrť národa, ktorú nedopustíme. Bratia, buďme vzorom pre ostatných a neochvejnými bojovníkmi proti drogám a všetkému, čo nám škodí. Tento prejav mal odznieť na akcii proti drogám, ktorá sa mala konať 14. marca 2008 v Nitre. Naše demokratické orgány ale konaniu tohoto protidrogového protestu zabránili. Píše sa rok 2016. A tá situácia s drogami, s alkoholizmom, s vymielaním mozgov našim ľuďom, obzvlášť našim mladým, tá situácia sa rapídne zhoršila. Je doslova katastrofická. Nie len u nás na Slovensku, ale v celej Európe, v celom svete. Mám skúsenosti zo Škótska, mám skúsenosti z Nórska, z Nemecka, či tuná, zo samotného Velsu. Dovolím si povedať, že v súčasnej dobe je každý druhý závislý na nejakých drogách, na nejakej tráve a podobných svinstvách. A fakt, tí ľudia sú ľahostajní a vymletí. Ten istý problém je samozrejme aj alkohol. Ale obzvlášť ľudia, spamätajte sa a uvedomte si, kto vám tie drogy vlastne dáva do rúk a prečo a z akých dôvodov. A musím sa hanbiť za niektorých Slovákov a Čechov, ktorých som poznal v Škótsku, ktorí s tým kšeftovali, dokonca to vyrábali. Takže tak.